Vítajte doma, tak znie názov našej besedy a teda dovolte ešte raz, aby sme v našom štúdiu srdečne privítali našich vzácnych hostí. Ešte raz Miroslav Šatan, kapitán slovenskej hokejovej reprezentácie, kapitán tej zlatej družiny. Rastislav Staňa, náš brankár. Dobrý večer. Ďalší brankár Ján Lašák. Dobrý večer. Tréner hokejovej reprezentácie Jan Filc. Dobrý večer. Obranca Richard Lindner. Dobrý večer. A prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja Juraj Široký. Dobrý večer. Ktorý ešte raz spolu s Ivanom. My sme verili a nielen my sme verili, ale veril nám slovenský národ, čo je veľmi dôležité a si myslím, to nám pomohlo k víťazstvu a vyhrali sme to všetci spoločne. Je to z toho dobrý pocit a máme z toho veľkú radosť. Nečakali sme toto, ale vedeli sme, že prídu ľudia, ale je čo nádherného. To je krásny pocit, ktorý by chcel každý určite zažiť, každý hráč, ktorý sa snaží niečo spraviť pre ten hokej, hlavne na Slovensku. Takže takto sme dostali prvý gól. V bránke bol Jan Lašák. Janko, ako si to videl vtedy, v tom momente? Tak ten strelec sa mu trošku ten puk postavil pri tom poslednom dotyku s Čepelou, takže zmenil potom smer tesne predo mnou, takže bola to taká smola. Richard Lindner ako obranca, ešte príde aj ďalšia, nechcem povedať, že naša chyba. Tam zostal kanadský útočník úplne voľný, takže v tom prípade sme s Kanaďanmi ťahali za kratší koniec, ale tu vidíme vyrovnanie Petra Bondru sekundu pred koncom. Čo ste si pomysleli rýchlo na lavičke vtedy? No takto, keď padne takýto gól, ako padol v poslednej sekunde druhej tretiny, ktorý vlastne tak ako naštrbil tú sebadoveru toho kanadského brankára, tak to už si hovoríme, že to už snáď na našej strane šťastie a že už ten zápas dotiahneme do šťastného konca. Takže. Tu je gól Miroslava Šatana. Mirko, tvoj komentár? Tak bola to výborne zahraná presilovka, hlavne perfektná nahrávka od Michala Hanzuša a všetko, čo zostávalo pre mňa, už len streliť to do brány. Prehrávali sme 0-2. Kto vtedy, by som povedal, neveril vo víťazstvo? To ešte nedostal Jan Filc. Neviem, nepoznám všetkých ľudí, ale fakt je jedno, že z nás si myslím, že nikto nepochyboval o tom, že my jednoducho na tých Kanaďanov v tom zápase máme, pretože herne sme boli dobrí a jednoducho to bola otázka času, kedy to tam padne a verili sme, že to musí padnúť. To znamená, že naozaj nemám pochybnosti, že vnútri to bolo cítiť aj na tej striedačke, aj v tej kabine. Každý jeden veril, že 0-2 ako v tom čase neznamenalo nejakú veľkú hrozbu. Gól! Žiko, si najlepší! Žigmund Pálffy! Už som asi dopredu vedel, čo sa stane, lebo to mi vždy ide dole a vždycky čaká medzi nohy, takže alebo nejaký pohyb doľava doprava, ale bolo to dosť riziko, ale som ho podstúpil. A Hardy Nilsson posiela na štvrtú sériu obrancu Magnusa Johanssona. Lašák! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý nájazd! Pred zápasom som si hovoril, že keby to bolo na trestne, tak by to bolo super, vlastne, lebo naozaj som si veril a bola tam tá pohoda celý zápas, takže keď sa človeku darí, tak sa dobre chytá. Richard Lindner, náš najproduktívnejší obranca a rozbieha sa trenčiansky rodák. Ríško, jak ti to vyjde? Dá gól! Sme vo finále! Rusko, Slovensko! Ten samostatný nájazd si premenil úplne chladnokrvne. Tak si to mal naplánované? No nemal som to tak naplánované, úplne som to mal naplánované na opačnú stranu, ale na poslednú sekundu som to zmenil a sa to podarilo. No tak to je dať samostatný nájazd, to je asi tak 60/40 šanca. Ja som len skúšal to tam dať a som to tam dal.
Ondra. Opäť Štimpel. Višňovský. Gól! Gól! Nie je to gól. Je to gól. Ja som videl gól a bolo v bráne a... Musí to byť gól, lebo áno, videli sme to dobre. Pevne verím, že to bol gól. Pohľad hornej kamery ukáže lepšie. Teraz to vidíme. Áno. Hlboko v bráne bol puk. A nie pochybnosti o tom, že bol gól. Ja som veľmi šokovaný, ako Rusi veľmi pasívne začali. Už som chcel povedať, že bolo by dobre to využiť. Je to gól! Aj oficiálne je to gól, obrovská radosť fanúšikov, ale Škandinávium určite aj u vás doma. Ja som si nakorčil do voľného priestoru a Jozef ma vyvidel a mi to nahral. Spracoval som si to spoza hráča, trošku sa mi zdá, že to bola strela. Brankár nevidel okolo ramena. Tiež ako som bol presvedčený, že to neuzná. Zrazu to uznal, tak som bol strašne šťastný. Vlastne začiatok zápasu, prvá minúta, nie takto, takže tom človek dostane sebavedomie a aj sa mu lepšie hrá. Palpi, ale na modrej nikto nebol. Výborný teraz Šatán. Je Štimpel ešte, ale Šatán si našiel na gól! Ondra gól! 2-0, Peťo Bondra, využívame prvú presilovú hru. Výborná pozícia. Gól, fantázia. Michal Hanzuš asistoval v 27. minúte. Opäť odpovedáme, Maxim Sokolov ťahá po tretíkrát puk do svojej siete. Sušinský padá. Bude sa vylučovať, ale to bolo za čo? Pán rozhodca gól. Sušinský. Na tom momente mi nebolo všetko jedno a naozaj som sa vytrápil a mal som trošku nervy aj sám na seba, aj na všetkých tých situácií, čo sa stala, takže bolo to dosť také ťažké sa s tým vyrovnať. Palfi, môže ísť dopredu, Žigo pod ľavú má Bondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Peter Bondra, jeho druhý zásah v 18. minúte a 20. sekunde dáva Peter Bondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3. Rozhodca signalizoval, že vylúči slovenského hráča, ale Maxim Sušin dopredu, že ma podľavu má Bondru. Strelníko, skúsený 31-ročný harcovník, tiež tieto bosky Richard Linkner, všetci chlapci.
Vy ste samozrejme nemali možnosť vidieť tieto zábery, čo sa dialo doma. A toto už pochopiteľne sú chvíle radosti, ktorých ste boli priamými svedkami. Ešte sa vrátim k tomu. Vnímali ste dáko, aj keď to bolo naozaj 1300 km ďaleko, tú diváckú energiu tých fanúšikov, že proste takáto podpora je aj v tých najťažších chvíľach? Pán Pilc. Je to strašne ťažko práve z toho dôvodu, že my v tej záverečnej príprave, v tej krátkodobej pred tým zápasom sa snažíme práve zostať izolovaní od všetkých týchto emócií a skoncentrovaní byť práve na to, čo nás očakáva. To znamená, že snažíme sa obmedziť aj telefonické kontakty, cez internet kontakty a podobne. To znamená, že áno, cítime to, ale necítime to absolútne v tejto polohe, ktorá je obrovsky emocionálna. Áno, a to je, myslím si, asi jediná cesta, kde sa dá trošku zachovať chladnú hlavu a nestratiť vlastne šancu hrať hokej podľa určitých nôd, ktoré si dáme dohromady. V opačnom prípade by to zrejme tie emócie nejak znemožnili. Kapitán týmu Miro Šatan. Tak my sme po tej skúsenosti v Petrohrade, keď sme postupili do finále, tak sa na ten náš hotel začalo hrnúť asi 5000 faxov a chalani ten deň pred zápasom vlastne čítali faxy a vybavoval sa špeciál a bolo tam veľa takých vecí, ktoré vtedy, myslím si, že narušili takú psychologickú prípravu na to finále. Teraz sa všetko urobilo inak, sme sa poučili z toho a naozaj, ako povedal tréner Fields, tak sme to trochu obmedzili a všetci sme vedeli samozrejme, že čo sa doma deje, že stúpa eufória, ale snažili sme sa koncentrovať na ten zápas, lebo k výkonu myslím, že každý hráč, každý profesionál potrebuje absolútny kľud a žiadne takéto veci, ktoré vlastne ho odvádzajú od maximálneho sústredenia na ten zápas. Takže zvládli sme to asi tak, že snažili sme sa to eliminovať. Nakoniec, ako hovoril tréner Fields aj kapitán reprezentácie, zvládli ste tie tlaky dokonale, pretože tu je výsledok. Majstrovský titul, zlatá medaila a obrovská radosť na ľade, ľadisku aj doma na celom Slovensku. Dajú sa vôbec opísať nejak slovami tie pocity, tie prvé pocity po takomto obrovskom úspechu? Dá sa to vôbec vyjadriť nejak? V tom prvom momente, myslím. Si myslím, že v tom prvom momente, pokiaľ môžem hovoriť za seba, si to ani tú veľkosť toho úspechu ani možno neuvedomujeme, lebo tešíme sa z toho, čo sa stalo, tešíme sa, že máme tie zlaté medaily na krkoch, ale aj keď to tak možno nevyzerá, ale až odstupom času nám to vlastne dochádza, že čo sa to vlastne stalo. Tu mal Peťo Bondra prácu, dokonca jedna otázka je aj na túto medailu. Otázka na Mira Šatana, či je to jeho medaila. My uvidíme, že je to Petra Smreka. Aj to sa stalo. Tak ja to vidím prvýkrát, som to ma nevedel teraz. Primrzla mu medaila. Vidím teraz na tých záberoch. Tie medaile nie sú kvalitné, ale skutočne tá práca, tá stužka nie je dosť kvalitná, to šitie sa rozparalo niekoľkým chlapcom a stalo sa, že aj stratili tú medailu, museli hľadať. A určite ich hodnota je cenejšia ako to zlato, z ktorej je. To si buďte istí všetci, však to stálo veľa potu, veľa námahy. Dostali ste samozrejme aj návštevu do šatne, potom obrovská radosť vonku v uliciach. Boli ste vôbec schopní vnímať vtedy ešte to, čo sa okolo vás dialo, alebo ste si ešte premietali v hlave film? Ja sa ešte k tomu spýtam, ako sa vám páčilo to prijatie na hlavnom Göteborgskom námestí. Tak bolo to veľmi pekné, musím povedať, že organizátori túto časť mali zvládnutú veľmi, veľmi dobre a myslím si, že zapôsobilo to aj na našich hráčov. Spočiatku neboli sme veľmi naklonení tomu a Rusi odmietli zúčastniť sa tohto ceremoniálu. My sme súhlasili po dohovore v realizačnom týme aj s kapitánmi, že pôjdeme tam, lebo oni tam organizovali aj odozdanie niektorých cien, čo Miro potom dostal. To prijatie po ceste na to hlavné námestie bolo skutočne, nechcem povedať, že také, jak tu v Bratislave, ale bolo prajné a tí švédsky fanúšikovia, ale aj veľa fínskych, ako kláňali sa nad našim úspechom a vzdávali
úctu k tomu autobusu, ktorým sme išli. Škoda, že taký autobus sme nemali tu v Bratislave. Teraz príde vzácna chvíľa. Miroslav Šatan preberie od Reného Fázela pohár pre najúžitočnejšieho hráča šampionátu. Miro, ako si prijal túto poctu? Tak samozrejme, že ma to potešilo, ale je to iba individuálna cena a kvôli tej som na majstrovstvá sveta nešiel, tam som išiel kvôli tej zlatej medaile a to sa nedá porovnať, aký pocit som mal, keď som dostal tú zlatú medailu a hovorím, keď som videl ešte potom, ako radosť mali ľudia na Slovensku z toho celého nášho úspechu. Ako ste...